Kupujem nehnuteľnosť, no obávam sa, že mi predávajúci neodovzdá nehnuteľnosť v dohodnutom termíne. Čo s tým? V praxi sa často stáva, že ten, kto predáva nehnuteľnosť, potrebuje finančné prostriedky na kúpu svojho nového bytu. Prirodzene tu tak vzniká určitá lehota, kedy ešte musí užívať ten pôvodný typ byt. Ako túto situáciu riešiť? Ideálne je, ak proces predaja a následnej kúpy nehnuteľnosti je na seba naviazaný. To znamená, že ten predávajúci už v čase predaja svojho bytu má nájdenú a zazmluvnenú novú nehnuteľnosť a tie procesy na seba časovo nadväzujú. Zároveň je dobré využiť určité zákonné možnosti v zmluve, ktorými ošetríme, že bude dodržaný termín na odovzdanie nehnuteľnosti. Jednou z tých možností je, že budeme viazať úhradu časti kúpnej ceny až na odovzdanie nehnuteľnosti. To znamená, že kúpnu cenu vložíme do notárskej úschovy, časť nej bude uvoľnená oproti listu vlastníctva, na ktorom budeme zapísaní ako vlastníci nehnuteľnosti a určitú časť notár uvoľní až vtedy, keď mu bude odovzdaný odovzdávací protokol, respektíve notárska zápisnica, ktorá osvedčí vypratanie nehnuteľnosti predávajúcim. Túto možnosť však nemôžeme využiť v prípade, ak čerpame prostriedky na úhradu kúpnej ceny z hypotekárneho úveru. Aké sú ďalšie možnosti? Jednou z ďalších možností je dohoda o zmluvnej pokute. To znamená, že keď predávajúci neodovzdá tú nehnuteľnosť riadne a včas, máme nárok na to, aby nám uhradil zmluvnú pokutu. Niekedy je však tá obava kupujúceho veľmi veľká a v takom prípade môže využiť ešte jeden inštitút. Predávajúci ten deň, kedy kupujeme nehnuteľnosť, podpíše notárskú zápisnicu, ktorej uzná a ktorej vysloví súhlas, že v prípade, ak neodovzdá nehnuteľnosť v dohodnutom termíne, tak súhlasí s tým, aby táto notárska zápisnica bola podkladom pre výkon rozhodnutia. Čo znamená, že v prípade, ak nám predávajúci neodovzdá nehnuteľnosť riadne a včas, môžeme podať návrh na vykonanie exekúcie vyprataním nehnuteľnosti. Určite odporúčam zabezpečiť si splnenie povinnosti odovzdať nehnuteľnosť niektorým zo sankčných mechanizmov, ktoré som uviedla, aj v prípade, ak problém nepredpokladáte. Vyhnete sa tak problémom, ktoré môžu v budúcnosti nastať.